15-ročná Alexis sa o svojom tehotenstve dozvedela až v momente, keď začala rodiť. Posledné mesiace síce pociťovala časté pálenie záhy, ale keďže mávala pravidelnú menštruáciu a negatívne tehotenské testy, neprikladala tomu žiadnu väčšiu váhu. Keď jej v inkriminovaný deň prišlo nevoľno, rodičia si mysleli, že sa len vyhovára, pretože sa jej nechcelo ísť do školy. Pred odchodom do školy išla na toaletu, kde začala rodiť a volala na pomoc matku. Dobehol aj jej otec a keď videl vytrčajúcu hlavičku dieťatka, vybehol z izby a rozhodol sa hľadať tehotenský test, aby si bol naozaj istý, že je tehotná. Tak toto je niečo neuveriteľné. Táto rodina asi nepatrí medzi najostrejšie ceruzky v peračníku. Ako dopadol ten test? To sa nikdy nedozvieme. Testy, počúvajte to len tak krátko. Pred, ja neviem, asi mesiacom som prišla do lekárne, pýtala som si test. A mladý lekárnik tam bol, mladý muž, tak chcel byť vtipný, tak sa na mňa pozeral a opýtal sa, tehotenský? Tak ako v mojom veku, hej. Tak ja som povedala, tiež chcela byť vtipná a povedala som, nie antigenový, pretože ja beriem antikoncepciu. Veľmi vtipný bol. No? V každom prípade... Dnes je taká doba, že ty už sa nemôžeš opýtať ženy, keď ju vidíš vôbec, že či je tehotná. Aj keď proste je v 9. mesiaci, ale proste nemôžeš sa, dokonca ani, ja som taký gentleman, že sa aj nepýtam, aj keď vidím, že to decko už vedľa nej kráča, či vôbec tehotná bola. Lebo naozaj jej to môže spôsobiť traumu, lebo čo ak proste nie je tehotná. Hej? Tak aj minule som mal nejaké stretnutie a došla žena s obrovským bruchom, tak som iba povedal, že slečna, vy ste len tlstá. Ale v každom prípade treba povedať, že tým, že ja mám deti, oni deti vedia šáliť, šália furt a vymýšľajú si choroby a kamarátov a výhovorky a na internete už dnes kúpiš hocičo naozaj. A tak ja chápem, že ten otec logicky neveril, že to je ozaj trčiaca hlavička. Ja môžem k tomu jednu vec, že mne na tom prekáža to, že už nielen, že my tu ľudia... nesmieš rozprávať, že si tehotný, ale že tu ľudia už ako keby rozprávajú o tom, že ešte len budú tehotní. Že ja strašne nemám ráde, koľkoľvek stretnem a mi rozprávajú, že snažíme sa o babetko. No a čo mňa do toho? Akože, čo mi to vieš? Keď budeš mať, tak sa pochvál, ale snažíme sa. Nepredstavte si, že vy si chcete si ušporiť na auto, hej? No. Chodíte, poďme, snažíme sa o autíčko, hej? Akože, už 3 roky nedarí sa, hej? A teraz že... Vieš, že čo, že toto je, aj to hrozné, lebo a pritom, ale ono to úplne sedí, lebo aj teraz neviem, či viete, aj na auto sa čaká 9 mesiacov momentálne. Nie sú súčiastky, problém, toto je aj s tými deťmi, nie sú hore asi v nebi. Súčiastky. Nie sú ľadviny, pečenie, vieš, ako že, a nechceš dieťa v základnej výbave, povedzme si, jak to je. Takže, ja by som... Bez tieračov nie. No, jedna ruka, jedna noha, nie, akože... Bez výfuku. Pri Igorovi Matovičej, ten stále jeho mama si mohla bociana radšej nechať.